Dneska vám dám kvíz, jaké štáty sú v Európe. Tak prvé, začína to na T. Je to Taliansko, T znova. Turecko, S. Slovensko, U. Ukrajina, M. Moldavsko, R. Rumunsko, B. Bulharsko, G. Grécko, A. Albánsko, S. Severná Macedónia, K. Kosovo, S. Srbsko, Ch. Chorvátsko, B. Bosna a Hercegovina. Keď ste sa až tu dostali, tak ste profíci. Ideme ďalej. P. Poľsko, L. Litva, R. Rusko, B. Bielorusko, L. Lotyšsko, E. Estonsko, F. Fínsko, Š. Švédsko, N. Norsko, I. Island, S. Spojené kráľovstvo, I. Írsko, F. Francúzsko, M. Monako, A. Andora, Š. Španielsko, P. Portugalsko, B. Berlín, L. Luxembursko. Keď ste sa až tu dostali, tak ste ale teraz profíci. A teraz to ide ešte ťažšie. H. Holandsko, D. Dánsko, N. Nemecko, P. Poľsko. A to je a ešte Š. Švajčiarsko, L. Lichtenštajnsko. A keď ste sa až tu dostali, tak mám tu ešte dve štáty, ktoré už asi neviem, či uhadnete. Takže M. Malta, C. Cyprus. No, a to je pre dnešné video ešte Č. Česko, to už mali ste ľahké, takže pre dnešné video je to všetko. Hlavne dajte like a odber pre toto video.